Na Slovensku podľa mňa absolvuje v roku najviac štartov, keď započítame do toho aj štarty na pretekoch automobilov do vrchu. Igor Drotár a vedľa neho Tomáš Plachý. Budeme sa učiť novú dvojicu a verím, že to je ešte nejak... Yeah.
dokonca 7 vozidiel aj v uzavretom parkovisku. Igor Drotár, Tomáš Blachý. 7. miesto v triede 2. V tejto chvíli Igor Drotár príde. Igorko, ďakujeme pekne. Vítajte priatelia, vítajte dvojica so štartovým číslom 6. Igor Drotár, Tomáš Plachý, Škoda Fabia R5. Myslím si, že aj v tomto prípade tá spolupráca len naberá na obrátkach, pretože ako vidíte, vedľa Igora Drotára sedí relatívne nový spolujazdec Tomáš Plachý a určite niekde ho pohľadom vyprevádza jeho životný spolujazdec Vlado Bánoci. No a pokračujeme ďalej. Máme pripravené poháriky.